deň a namaste. Mám tu takúto dosku. Taký odrezok. Pokrivená, pokrútená je. Čo slovo? Do pece? Ej. A tu sa rysuje nejaká krásna kresba. Tu je také oko. Tu je taká rybička. Alebo je taký morský koník. To dívaj sa. Čo slovo vyvedieme. A tu máme ešte takýto odrezoček. Aj tu na to použijeme. Všetko použijeme. Všetko využijeme. Ideme na to.
Tož, priatelia, máme to hotovo. Tak to je taká pekná drobná hra jednoho večera. Vznikla nám tu z kúska z odrezka takáto rybička, alebo je to morský koník, alebo je to ďateľ. Ťuk, ťuk na dvere. Kto je? Návšteva. Tu si odložte, tu máme taký vešiačik. Takéhoto datlíka na uvítanie. Krásna opäť. Trošku sa to leskne, pretože je to celé naolejované, vyleštené. Takže ale tu je vidieť, jak to krásne kopíruje tú kresbu. Vlastne zase som sa len nechal viesť tým drevom a vznikol tu takýto tvar. Tuto bola trošku prasklinka, tak som tam vsadil také očko, ktoré je taký krásny kryštálik s takým náznakom tu na ruženínu, čiže svetlo a láska nech vchádza do toho príbytku s tou návštevou každou. Takže tu máme takýto vešiačik. A toto video sa volá Furnitúra Organika 01. Takže to je prvé video. Dali sme si na úvod takú jednoduchú záležitosť zo série takého organického nábytku. Ďalším takým predstaviteľom je tuná táto lampička, ktorú ste mali, alebo si môžete pozrieť v niektorom z predchozích videí. Taktiež vo videu Woodshop Tour 02 je taká polica. A všetko sú to také tvary organické, alebo že proste dívam sa na to drevo a ono si samé povie, jak napríklad tu na to srdce, že to je vlastne doska, je to vlastne vidieť, jak sú tu tie letokruhy krásne. Tak taktiež táto, tento vešiačik, táto rybička, alebo tento datlík z krásneho orechu. Takže jednak orech, taký symbol hojnosti. No a Furnitúra Organika je ďalšia sféra našej činnosti, v ktorej sa mienime zaoberať výrobou veľmi kvalitného, čisté prírodného, samozrejme z čistého dreva, nábytku. Takže toto sú také drobnosti na úvod, ale máme tu rozrobené nejaké stoly, stoličky, lavice. Môžu byť i postele, môže byť komoda, trúhlica, prakticky čokoľvek. Všetko v takom akoby japonskom štýle, to značí maximálna kvalita toho prevedenia, precíznosť, minimálne použitie nejakých vrutov, klincov, šrobov a takého spojovacieho materiálu. Takže čisté drevo, upravené povrchovo s čistými, krásnymi prírodnými olejíkmi. No a takto to potom môže vyzerať. Takže teraz už stačí len takto zobrať, na stenu dať dve nejaké úchytky, nejaké háčiky. A takto to na ne zavesiť na stenu. Samozrejme najlepšie je za vchodové dvere s tým, že tá hlava ukazuje smerom dovnútra. Je to potom také pozývacie a už len tam niečo zavesiť a welcome home, priatelia, welcome home, vitajte doma.